Ale však už lejeme do piču, lebo čo? Však chod do piče odtiaľ. Ešte dole ju daj. Jambi J player. To nemôže. To sa nedá? Skús. Takto. Jadam Jambi J player. Ešte to daj. Ešte ho daj dole. Dobre, stoj. Ale poďme, hoši. Piče, zima tu je. Daj si druhú ruku, ako si dovolí. Hej, hovorte, kedy to budete lásť. Dávaj si boha. Trošku potáhni vyššie. Nie, dobre je. Dobre je. Horí už má rúla. Ale však dobre, počkajte. Nebudeš utekať, nebudeš mať kam utekať. Hej, tigáči. Potom to odpočítajte nech. Á, to prejedeme. No už ide, natáčate? Dávaj. Čo si jebe? Pekne? Ideš? To je všetko? Pravo mláčiky.